na magistrátu města Ostrava na 2140 m veľkoštartom o 27 000 korun pre trojčné a starší kone so 7 aktérmi a dotrebuje trojica Baladuli, Cabernet Omissi a Gigi Sweet Dream, ďalej potom Rapida spoločne s Tamtam Oka na kurse Pula Gili a Viking Cup. Dobrý štart, nikto nezaostal a v čele je francúzska favoritka Baladuli zo stajne Kora Ratíškovice s Jaromírom Kotáskom. Vedľa nej sa potom usadil tréningový partner Cabernet Omissi zo stajne Jeka Misi Hartmanice vedený Pavlo Vávrom. Na tretej pozícii potom pri bariére bez priestoru na progres Gigi Sweet Dream zo stajne Trot Centro Alet. Vedená amatérom Torbjörnom Simbergom, teda tam cvála Vikinga. Na štvrtej pozícii sa objavuje Tamtam Oka zo stajne Zoho Resero s Mikolom Wolfom, spolufavoriti do stihov. Teraz trošku na piatej priečke stráca Rapida, reprezentantka stajne Divadlo v Glouhe s amatérkou Klárou Jelinkovou. Teraz ju pri bariére sa snaží podbehnúť Gili zo stajne Kvietna s Ivanom Čofalom, ale cvála a stráca kontakt, ale bola zrovnaná. No a za ňou ešte uzatvára poradie po cvalovej chybe aj Viking Cup zo stajne Dobrusky s amatérom Jozefom Dobrusky mladším, ktorý teraz takisto strátil akciu. Takáto je situácia kilometra a 100 metrov pred cieľom. Pred záverečným okruhom môžete pozbudiť pole do posledného kilometra. Stále je to taktický súboj Baladuli a Cabernet Omissi. Rakíškovická dvojica je v čele, teraz dokonca Žrebec má ambíciu, alebo Valach má ambíciu ísť dopredu. Na treťom mieste stále bez priestoru Gigi Sweet Dream. Na dobrej pozícii striehne Tamtam Oka, ktorá je v druhej stope a Vikola Wolf zrejme bude ťahať von do priestoru v záverečnom okruhu. Na piatú priečku teraz opäť prechádza Rapida, Gili sa po zrovnaní dostala na nohy a je v kontakte s hlavným balíkom. Naopak zrejme už iba na dokončenie pôjde Viking Cup. Takáto je situácia na protiláhej stene, kde sa opäť zrýchluje. Teraz tam stratil Cabernet Omissi, trošku zamiešal, ale Tamtam Oka nastupuje. Je to súboj favoritov, francúzska Baladuli a talianka Tamtam Oka ide cez ňu, má trošku nástup a Baladuli bude cválať. Takže Kotásek nezíska hat-trick, Baladuli je vyťahovaná von a musí sa vyvarovať dlhšieho cválania, aby sa mohla vrátiť do dostihu a Tamtam Oka už má suverénny náskok, s ktorým prichádza do cieľovej roviny a získa pre stajňu Zohor SRO pod vedením Mikulu Wolfa. Ďalšie prvenstvo, už šiestý triumf v tejto sezóne. Tamtam Oka suverénne vyťazí pred Rapidou, na treťom mieste napokon bude Gili, štvrtá Gigi Sweet Dream pred Baladuli a pole uzavrú Viking Cup a Cabernet Omissi. Tamtam Oka, víťazky jarnej ceny trojročných koní, zostane Zoho Resero v súlke s Mikolom Wolfom, trénerom. Ako videl tie dostihy, nastúpili ste v pravú chvíľu zrejme. Rozraz. Tak to je diskriminácia, budem prekladať. Mikola Wolf hovorí, že bolo to bez problémov. A usmieva sa ako vždy, gratulujeme. Skúsme ešte pozdraviť. No, bolo to bez problémov. Bohužiaľ viac asi nie je dopriate, takže Mikola bol bez problémov. Chcel som sa spýtať ešte, ako vidí šance Beautiful Janky v tej rozjazde, ale mikrofón, neviem, má problém s ukrajinským prízvukom, takže nejaká forma diskriminácie. Ospravedlňujem sa, nie je to moje moci. Gratulujem a držíme palce do kvalifikačnej rozjazdy.